Prvé kolo slovenského pohára v hádzanej mužov ponúklo aj zaujímavú konfrontáciu prvoligovej Šale a extraligových Topolčian. V mestskej športovej hale v Šali videli diváci vyrovnaný súboj, v ktorom sa oba týmy neustále striedali vo vedení. Hostia zvládli výborne záver prvého polčasu a do kabín preto odchádzali s dvojgólovým náskokom 13-15. Hádzanári Dusla ale po zmene strán predviedli fantastický obrad a v 37. minúte už viedli nad extraligistom 17-16. Pre diváka mimoriadne atraktívny súboj mal napokon dramatické vyvrcholenie. Šalania v závere nezvládli presilovku od dvoch hráčov a tak z postupu do ďalšieho kola sa po výsledku 30-31 tešili Topolčany. V takéto fantastické atmosfére, hnaným publikom a s fantastickým fanklubom sa ináč nedá hrať len takto. Bohužiaľ zápas sme si, tak povediac, pokazili my sami s našou presilovkou 6-4, ktorú sme bohužiaľ prehrali 0-2 a myslím si, že tam sa rozhodol náš zápas a náš osud v tom, že v slovenskom pohári bohužiaľ nepostupujeme. Keďže 8 finále slovenského pohára hádzanárov sa hralo iba na jeden zápas, do štvrťfinálových bojov zasiahnu Topolčany.